Prajem všetkým a Boží pokoj a Božie požehnanie nech naplní vaše srdcia, aby ste dneska večer v prítomnosti Pána Ježiša Krista boli tí, v ktorých srdciach by sa zobudila viera v Pána Ježiša Krista, viera v slovo Božie, a tak, aby všetci sme prišli k spaseniu a k životu večnému, ktorý je zasľúbený Ježišom Kristom. Viete, pretože ľudia naveky chcú vedieť, čo bude zajtra. Ľudia chcú vedieť, čo bude o rok. A preto v týchto myšlienkach človeka nachádzame odpoveď v Božom slove pre veci, ktoré sa majú diať na tejto zemi, na tomto svete. A preto sme zobrali dneska večer tému, aby sme rozprávali znamenia posledných časov. Aké bude znamenia, kedy príde koniec, to všetko nám slovo Božie odkrýva, aby sme boli poučení a mali známosť o tom, že čas je veľmi krátky. Preto prečítam slovo Božie, ktoré je zapísané Evanjeliu Matúša, kapitola 24. V mene Pána Ježiša Krista prečítam 3. verš. A keď sedel na Olivovom vrchu, pristúpili k nemu učedníci osobitne a riekli: Povedz nám, kedy to bude a čo bude znamením tvojho príchodu a skonania sveta. Toľko slov sme prečítali. Slovo Božie nám vraví, že Židia naveky žiadali vidieť znamenia, aby podľa daných znamení vedeli určovať to, čo je zasľúbené Bohom, že prichádza k splneniu. A tak hovorí nám slovo Božie, že aj učedníci Pána Ježišovi, keď vyšli na Olivový vrch a tam sa ho spýtovali: Povedz nám, kedy to bude a čo bude znamenia tvojho príchodu a skonania sveta. Tak aby sme skrze znamenia vedeli posúdiť časy, aby sme skrze znamenia, ktoré prišli od Boha, ktoré sa zjavili nám, aby sme poznali cez slovo Božie. A preto ukážem niektoré znamenia, ktoré dal Boh, aby keď sa stanú, ľudia poznali, že to, čo rozprával Boh, je pravda. Lebo nám svedčí slovo Božie, že Boh je ten istý, ktorý bol včera, ktorý je dnes a bude na večnosť. A preto hovorí nám slovo Božie, že znamenia, ktoré boli dané za Pána Ježiša Krista a ktoré sa vyplnili, to, čo povedal Boh. V dávnom čase, asi 700 rokov pred narodením Krista, prišiel prorok Izaiáš Acházovi, judskému kráľovi, a vraví: žiadaj si od Hospodina znamenia.
aby si poznal, že Boh to, čo hovorí, je pravda. A kráľ vraví, nebudem pokúšať Hospodina. Ale na to prišlo slovo Hospodinovo skrze Izaiáša, proroka, a vraví, takto vraví Hospodin. Aj Pána počne a porodí syna. Pretože Boh toto rozpráva skrze proroka Izaiáša a vraví, a nazvú meno jeho Immanuel, čo sa vykladá s námi Boh. Toto znamenia, ktoré bolo predpovedané prorokom Izaiášom, čakalo 700 rokov. Ale dni prechádzali, roky prechádzali, ale znamenia, ktoré sa malo zjaviť, Izrael nemohol prijať. Lebo bolo napísané v zákone Mojžišovom, že každá pana, ktorá by smilnila, ona smrťou zomrie. A preto nechceli prijať, že Pána počne a porodí syna. Ale jedného dňa, tak ako vraví apoštol Pavel, keď prišla plnosť časov, poslal Boh svojho syna dole na zem. A Mária Panna, ktorá prijala, aby porodila Syna Božieho, Pána Ježiša Krista, sa vyplnili jej dni v Betleme Júdovom. A vraví slovo Božie, že to znamenia, ktoré dal Boh pred 700 rokami, sa vyplnilo v ten deň v Betleme. Lebo sa narodilo dieťa a sa uskutočnilo znamenia, ktoré dal Boh. A preto hovorí slovo Božie, sa zjavili anjelia Boží pastierom a hovorili, že sa narodil dnes Spasiteľ sveta. A posíla ich, choďte do Betlema, do maštaly, aby ste videli to dieťa. Anjel Hospodinov im dáva znamenia. Nájdete dieťa, ktoré bude ležať v jasľách, a toto vám bude znamenia. Pastieri odišli do Betlema, odišli a naišli v tej maštale nemluvňatko, malé dieťa, ktoré ležalo v jasľách. Oni, keď to videli, ich srdce bolo naplnené radosťou, že to malé dieťa má povstať Spasiteľ celého sveta. A preto hovorí slovo Božie, že to znamenia, ktoré bolo, ono bolo rozšírené medzi všetkým národom Izraelovým. A sa zjavila skutočnosť, že to, čo bolo v znamení ukázané, sa zjavilo v Kristu Ježišovi, našom Pánovi. A prešlo 30 rokov, ako sa narodilo to dieťa, a Pán Ježiš ako dospelý muž, ktorý prišiel ako Spasiteľ sveta, hovorí slovo Božie, a išiel po celej Galilei a kázal evanjelium nebeského kráľovstva. A vraví, naplnil sa čas, to, čo povedal Boh. A preto čínte pokánia a verte evanjelium. Pretože sa priblížilo kráľovstvo Božie, ktoré má zavládnuť na tomto svete medzi ľuďma aj v ľuďach.